Prečo všetci rodičia, alebo väčšina rodičov, ktorí si to môžu dovoliť, pri narodení dieťaťa chcú všetko nové pre svoje dieťa. Nový kočík, novú buginku, nové vajíčko do auta, nové auto. Sú ľudia, čo si kúpia nové auto, potrebujem veľké rodinné auto, už nám ten náš dvojmiestny Peugeot nestačí, musíme mať poriadne 7-miestny minivan, lebo ja budem mať určite veľa detí. To je taká pičovina. To decko bude v tom kočiku rok do piče. Potom čo s tým 800-eurovým kočíkom? Úplne vyhodené peniaze, hej? Presne z toho farmia tieto firmy, lebo vedia, že ľudia tam nerozmýšľajú racionálne, ale emocionálne. A moje dieťa je viac ako všetky ostatné a zaslúži si nový kočík. Keď si to môžu dovoliť, tak si ho proste kúpia. Vyhodené peniaze do piče, fakt. Choďte na Bazoš a nájdite si inzerát predám kočík. No moc ich tam nebude. A tí, čo tam sú, tak je ten inzerát starý do piče. Buď pár dní, alebo je tam rok ten inzerát. Darujem kočík. To už je iná káva. Hovorím, my sme to mali v rodine, ale išlo sa im narodiť decko a nový kočík, a to bol taký set. Aj kočík, aj bugina, aj to vajíčko, kvalitka, všetky tie normy európske. No skoro 1000 eur ich to stálo celý ten set a rok. Viac to nepotrebovali. 1 rok do piče. A to decko vyrastie úplne rovnako ako v tom, ktorý som si zobral z bazáru zadarmo. Akože áno, asi je to trochu okrckané, možno sa tam to dieťatko pocikalo, pokakalo v tom kočíku, ale nie je to nič, čo by som nevedel vyčistiť, vyprať, pokiaľ to nezapácha do piče, však na to ideš na obhliadku, hej. Jak vygrcané lečo, tak prečo by som to nemohol pre to svoje decko zobrať?